Hello. To je nový pozdrav. To je ako po Alfio replay si nedáme šupneme ďalšie dedečko. Tentokrát je to Jackie z Devsu. Poslal mi Akizuki, že Pane Černej bola to moja druhá hra z Akizuki. We got a famous gamer here? Koho? Čo? No tam hral, ja som tam nebol, tak čo? Je tam nejaký Bismarck. No vlastne kde. No, každopádne Akizuki trošku zrýchlíme, pretože... Dobre, už sme na dostrel, tak poďme. Akizuki Gunboat, úplne mega zábavná loď, mega. Musím povedať, že aby sme to teda úplne ukorenili, bol osmička medzi šestkami, takže bordel najväčší dokáže narobiť. Ten replay teda je poslaný, takže ja som normálne, musím uznať, že zábavinda veľká bude. Každopádne, toto je jedna z tých línií, ktorá, ako vám to povedať tak slušne a milo, boli línie lodí do hry, ktoré boli základné ešte niekedy za čias dávnych minulých, keď sa voda sypala a piesok sa lial za 7 horami a 7 dolami, keď tá hra ešte fungovala, jak fungovala, a ešte akože tá hra bola zábavinda. Dneska už je to číre utrpenie, stále to komentujeme a hráme, takže akože my to máme radi tak masochisticky, že? Aspoň po niektorých z nás úplne evidentne, výborne, First Blood doma, fuck, Javier dole, kill číslo 1 a neuveriteľných 3300 damage, no dobre. Každopádne, v tej dobe, keď to boli len základné ako keby línie lodí, to znamená americké bitevky, ktoré končili Montanou, japonské bitevky končili samozrejme Yamato, nejaké to Zajenko tu bolo, nejaký ten demojníček, blablabla, no a Japonci tam mali Shimu. A potom došla taká línia, ktorá v podstate oddelovala japonské dedečka torpedové, to znamená dedečka typu Yugumo, Kagero, Shima, alebo po správnosti Kagero, Yugumo, Shima, oddelovala od teda dedeček japonských gunboatových. A gunboaty sa začínali na osmičke Akizuki, alebo respektíve na sedmičke, už mám to taký deň, Shiratsu alebo niečo tam, alebo Akatsuki, niekde tamto začína tá druhá lajna, ale to je nepodstatné. Podstatné je, že Akizuki, Kitakaze a Harugumo priniesli úplne iný herný štýl do tej hry a teraz pozor, čo poviem, priniesli zábavný a dobrý herný štýl do tej hry, takže keď toto niekto pozerá z Wargamingu, napríklad Jabag a spol, tak skúste sa vrátiť k tomu, že dávate do hry, keď dávate novú líniu, tak nech tá línia je fakt niečím iná, ale niečím akože použiteľná, pretože to, čo dávate poslednú dobu do hry, to je proste kámo od Vermonta, bych normálne za to, kto navrhol Vermonta dať do hry a celú tú lineu, bych mu normálne lopatou jebol po čele. Každopádne, toto bola neskutočne zábavná línia do dnešného dňa je. Osobne mám taký dojem, že väčšina hráčov vám povie, že najlepšia z tých trojice dedečiek je samozrejme Kitakaze, pretože Harugumo aj napriek tomu, že tier 10 je strašne obrovské, neobratné, ťažké, ťarabavé, blablabla, Takitina je fakt proste v tých deviatkách, Takitina je ultimátna, ako náhle chytíte Kitakaze, kámo, do sedmičiek, to ste proste úplný král mora. To je niečo ako keď proste Kočiča krá dedečko. Ja toho chlapca dneska budem spomínať, toľkokrát v tých videách už to vidím. Včera ma tak dožeral pán veliteľ, že... Normálne na Call of Duty hral jak močka, tak mu to dneska vrátim. Aj tie lode hral úplne špatne, ako. To boli včera tie výkony, kámo. Jakože celé zle. No nič, každopádne, my sa vrátime k tomu, že Jackie nám to hrá Akizuki a Jackie teda farmí tú peknú lodičku. Akina je fakt v tomto absolútne šupová. My svietime, dali sme si smoučík, to je pochopiteľné, fajn. Renault do nás šupoval hečka, trafil prd, my tam máme Fantaska, ktorý odišiel. Niekde nám tam ešte stále odišiel to GDčko, ktoré není vidno. Alebo nie je vidno, do toho tá ponorka niekde ščupnutá dole. DDčka majú trošku nevýhodu voči ponorkám, že pokiaľ ich chcú zabiť, tak musia dosť vážne, že na blízka im na hlavu púšťať. Samozrejme tie hlbinné nálože. Ja dosť neviem, prečo sme nepoužili doteraz torpeda, popravde ten Renov bol v takej vzdialenosti, že tie torpeda tam úplne kľudne mohli ísť, ako to Akizuki síce má tých torped akože len 4 kúsky, ale aj s reloaderom, a každopádne tie torpeda sú veľmi dobrá ako keby kombinácia k tomu, čo reálne robíme, že zapalujeme toho Renovna. Mám taký dem, že chala nám tam ešte stále horí niekde vzadu, niečo sme vyradili teraz Fantaskovi, už sme za ostrovom ho. Sme tu takí zmatení, dobre, kill číslo 2, výborne. Henemacká ponorka 1 je dole. To bola tá, ktorá bola vedľa nás, to dostala asi od toho GDčka, ja som sa to nestiel všimnul, pretože
som sa tu pozeral na tento tu zázrak. No, Fantask, Europanzer, Typhon. A, dívaj sa, DRD Berlin, či BRD Berlin, pane bože. Môžem čítať, neviem. No, Fantask je osmička, Fantask by teda nám mohol narobiť celkom slušné peklo a bordel. Prečo nejde torpeda? Mal si ich poslať aj na široko. Ľudia, fakt poradím vám, tak výborné, torpeda posledné, pokiaľ utočíte na dedečko, o ktorom viete, že je na tej mape. Pokiaľ ho fakt tak bolo spotnuté, viete, že tam je. Viete, že ide vašim smerom. Vážne je dobre pustiť tam torpeda, aj keď máte niekoľko sádok torped, pustite tam aspoň jednu. Ono je to fakt dobré, to dedečko ako náhle dojde, ono to nebude čakať, že mu tam už idú torpeda, tým pádom je veľká pravdepodobnosť, že pokiaľ by torpedo ani nechytil, donútite ho tým pádom manevrovať, tým pádom vám nepôjde na čumák, môže ísť broadside, takže ho lepšie ustrelate. Ako fakt, postať torpeda smerom tam, kde chcete utočiť, ako má zmysel. Takže nebojte sa toho, tie torpeda sú aj tak najmenej často trafiteľná výzbroj, lebo jak sa to, ja to furt neviem túto vetu povedať, boha, ja sa to živote naučím, fakt. Jak sa tomu hovorí? Ja si to musím niekde nájsť, asi nejaký slovník normálny, prekladový, výkladový, lebo už normálne blbím z tejto hry. Moja slovná zásoba sa normálne míňa. Poslednú dobu toľko som kecal, ty vole, anglicky, nemecky, že už som stal normálne ako, mám hlavou v inom jazyku prepnutú. No, každopádne, Jožo Bismarck nám inak tuto. Budeme Ujo Berlína volať Jožo, lebo ich byť ein Berliner, to povedal iný pán. To nebudeme spomínať. Ten už je tak není, tak čo s ním. A čakáme. To, že nestrelame na nemeckú bitevku za sekundárkami, je dobrá voľba. To chválim. Konečne niekto to používa rozum v tejto chvíli. Správne, no šupni si smog a ťahaj popalovať, čup. Smoučík, torpeda, ideme. Smoke, torpeda a dávaj, čup. Tak. Sa mohol najprv natočiť, potom začať strieľať, ale nevadí. Torpedka idú z ponorky, to nám pomôže. Sice nám to skráti damáž, ale pomôže, dobre. Že Berlín je uhasený, už som sa povedal, že Berlín je uhasený, kámo, Berlín horel. To je... Bismarck is floating. Dobre. Bacha na to, Bizič má hydro. Tie double torpeda sú fajn, aby som si jedný nechal. Not more. Pekne. Pekne, Bizič nám horí, torpeda nám idú, bacha na torpeda na prdeli. Jedno by sme mohli, výborná, šupa, dobre. Nechytí torpedo, to je skagy. Vyhni sa tomu. Dobre ty, poď. Ej ty draku. Dobre Jacky, dobre ty, fajn, výborné, tak. 3 kily doma. 62 000 damážu, okraj mapy, vítaj v klube. A ja tak rád jazdím cez okraj mapy. A je, asi zrýchlime replay, vidím, že tu sa budeme teraz 4 dní posúvať dopredu a dozadu. Toto budem musieť fakt zrýchliť. OK. Počkaj, tak teda sa spomalíme. Á, došiel Fantask. Tak to máme veľké šťastie, že sme ešte v smoku. Toho Fantaska treba ustrelať. Poďme. Ja som myslel, že sa budeš drcať po okraji dlhšie, ale... Ty sa síce po okraji drcaš dlhšie. Do toho aspoň toho Fantaska. Dobré, ohník, to pomáha. To je dobré, keď loď nemá heal a dostane oheň, tak je to dobré. To sa ráta každá jedna blbosť do takýchto srandiniek, dobre. Poďme už len z toho okraja, nech sa dokážeš manevrovať. To bolo dobre namierené, netrafené, ohník ďalší, perfectus. Ešte pár granatíkov je tam. A už maximum do strelu, takže to už len so šťastím. CVS ruined the game so much, bože môj, ďalší čo, plaťko na lietadlové lode, jasné. A lietadlovky sú najväčšie zlo, určite, lebo ponorky sú lepšie. A hlavne dedečka bez potok, ktoré budú to robiť. Normálne by som takýmto ľuďom asi odkazal, ale... Výborne, Fantask dohorel, perfectos. Tak, super. No, ja musím teda povedať, že osobne asi začnem ľuďom posielať normálne replay od toho Alfio, čo som práve dorobil a bude dneska zverejnený. Normálne mu ukážem, že tak schválne, že či je lepšie lietadlovka, alebo ty vole dedečko, ktoré vás normálne vytorpie s HPčkami a s bordelom, čo narobil. GD sa nám blíži, joj, GDčko, ostal liter, ne, tak to tu, ou, GD sme nevyžrali, to je šmola šmolovicová, každopádne 4 kúsky doba, tak nám to poletuje, ostal im Lenin, na druhej strane versus Fuso, Lenin má v niku Lord, tak to je určite kvalita,
Máme tam Nagato, ktorý sa volá Steen, neviem čo to je. Taliho Pel, Mogami, no tak to je Smolik. Normálne by som povedal, že Mogami a Kaga v tejto hre ako osmičky medzi tými akože šestkami by mohli teda niečo zahrať, ale Mogami je polská Mogami, takže to je proste, to je handicap. Neviem prečo ja tých Poliakov fakt nemusím v tejto hre. Mne to strašne dojde, ja tí polský klánov, akože pár tam bolo takých, že slušných a že hrateľných, Grejaci a podobne. Ale vo väčšine prípadov mi tí ľudia dojdú takí strašne a neviem, to je... Neviem vám to vysvetliť, to je také niečo, ako keď dojdeš proste do hry, hráš a niekto ti napíše po česky, že ahoj, že som rád, že som s tebou hral, nejaký ďalší debil ti napíše not Klingon in chat, alebo takáto blbosť zasa. To som použil dnes slovo, som sa zasekol. Ešte. Ja hovorím si, že robím replay, není po 10. na streame. A mne v tej chvíli, vieš, úplne vždy dojde taká, ako tá žila mi navre na čelo a hovorím si, že kam a potom takí tí, čo dojdú tí Nemci, ktorí automaticky si myslia, že celá Európa hovorí len po nemecky a podobne. Tak takí mi dojdú úplne a títo Poliaci mi dojdú tiež taký úplne ako, že ja rozumiem, že ako ten národ je veľký, že ich je strašne veľa a všetky ostatné veci, že ako takéto veľké národy sa fakt cítia strašne silno, ale mi to potom dojde také, že kámo, no tak aspoň keby to predvádzali v tej hre normálne, ale zrovna tí Poliaci, Taliani a tieto všetky oné Rumuní, kámo, to je úplne fú. To je čiré zlo. Kraken doma, spojenec doma. Tak. Takto nejako je to tu topovinda. Akože ten damage 75 000 na to, že máme 5 kg, je taký trošku akože chudobný. Ale 5 kg doma, ešte nám ostáva Lenny, Nagato a Kaga. Žijú nám dve ponorky. Je dosť zvláštne, že zrovna nám žijú ponorky. Enemácké ponorky tam ma pochcípali, tie naše prežili. My teraz ideme na Lenina Nagato, čo by teraz pre nás malo byť úplne že easy, pretože máme lietadlovku, dve ponorky, to znamená, mal by nám to kto spotiť aj v DDčku. Máme jeden smolčík, ten použiť slušne a rozumne, dokonca máme torpedomet pripravený a plus dva reloadery k tomu, to znamená, dalo by sa bez problémov tej bitevky aj vytorpiť, aj kompletne ustrelať, tu by ako v tomto není problém. Lenin ani Nagato na to nemajú, no hlavne takto, Nagato s jeho rýchlosťou si myslím, že by nemal byť absolútne problém totálne zničiť to Nagato. Uvidíme ale kam ideme, my sa teraz pozeráme neviem ktorým smerom, Nagato máš napravo, ty kúkaš pred sebou na skalu, ty sa vracaš brániť, dobre ty, Nagato mimo dostal, takto trošku zrýchlime, nech sa dostaneme k tomu bráneniu, lebo kým zase prejdeš k ostrovu, okolo ostrova, á, majská pyramída, odkedy, no, čo? To odkedy je na tejto mape majská pyramída? Dobre, tam nedostrelíme ešte, to ešte... Tak, a hotovo. Aj, tak sa robia replay. More, to sú špeciálne zvukové a vizuálne efekty, len na kanále Black.sk. Počkaj, to som zase moc pomalil. More. Kúkam na tej Kremlin stále, fuj ty vole, bol si tam ešte jednu, ale... Dobre, reloader použitý, poď. Nagatko si pýta, to je dobré, a dal by som si smolčík rovno pod tým ostrovom. A normálne na drzovku smolčíka, kým mi to Kaga svieti, aby som to rýchlo ustrelával. Krásne potrpila Lenina, dobre. Lordík by mohol mať aj flooding, tak poď. Dobre, spomalovačky, zastavovačky, otoč sa pekne brocaj, dík smolčíček, výborne. Tak, prvý Leninko, výborne. No dúfajme, že tá Kaga nám tam šupne stíhače, lebo není vidno. Už teraz by som klikal I need intelligence data! Nič nevidíš, ani hovno. Ale Kaga tam letí, takže za chvíľu to bude na porádečku. Nám akurát fajne dobehne smoke pekne celý. Ostaň v tom smoke, ostaň, letí ti Kaga, zostaň, veď už tam letí tá Kaga. Kaga letí, boha. Nemusíš ty vychádzať zo smoku. Ja, zacúvaj. A tam ujo Lenina, pekne pozdrav, tak, no, super. Výborne, pohník doma, to sme chceli. That's the way, aha, I like it. Teraz trošku Nagatko, zbúchať. Leninek sa uhasil. Jojo, chudák Leninek, ty vole. Tak, Leninek má permáhoň, Leninek je mŕtvý. Leninek už môže ísť do prístavu, to už nemusíš ďalej strieľať. Už len to Nagatko. A Leninkovi hlavne mieríš ty vole na dela. Ty to vidíš, že mi mieríš na dela? Je ti jasné, že keď mieríš na dela, tak tie granáty sa rozbijajú? Ako damage 0? No, vidíš, že už vieš, kam máš mieriť druhý. Hej, dobre, výborne, tak Nagato. A Nagato môžeš úplne z otvoreného mora, pretože chudák Nagato, no to je ako... Keby prebol hečka a dobre ťa trafil, tak verím tomu, že by ti tam akože udelil takú jednu výchovnú, ale...
Myslím, že Naga toto nezvládne. Takéto levely, akože dosť ťažko. Ja musím teda povedať, že ono sa to dosť ľahko komentuje z pozície toho, že jednak vidím, že až 6 kg a asi vám úplne jasné, že to Naga toto nebude mať veľkú šancu. Každopádne je to pravda taká, že tieto... Ja to stále volám low tierové lode, pretože pre mňa vo väčšine prípadov, pokiaľ tá loď není tier 8+, je to pre mňa low tierová loď, aj keď sedmička samozrejme už není akože low tier, to není 1, 2 a 3, ale ja to stále tak beriem, že tam tí ľudia sa fakt akože väčšinou učia hrať a začínajú s tou hrou a tieto veci, že chudák možno si skúma prvú lineu a není ani v klane a podobne. Je to také, že doslova, že hovorí sa tomu niekedy, že si clubbing, že v podstate si rovno honí staty na týchto ľuďoch, lebo fakt tam dojde, že dokážeš im narobiť strašné peklo a oni chudáci vo väčšine prípadov fakt ani netušia, čo sa v tej hre deje, takže to, je to také akože dosť nepríjemné voči ním. Je to samozrejme také strašne jednoduché a dobre sa na to potom pozerá, že keď zoberieš kamikadzerko, dáš 7 kg a máš tam 200 litrov v peťkách, tak si povieš, že dobre, ale není to úplne férové. Pozri sa, kámo, toto je proste smola. Chalan chytil rovno flooding, rovno upravený, ide mu tam druhé torpeda a už môžeš rovno strieľať. On nemá čo robiť, tam tá Kaga dostane, tam má... Kaga vytrpila, kámo, pozri sa, Kaga zničila hlbinnými náložami. Ponorku, tak potom fungujú na lietadlovka hlbiny nálože, no chudák, Nagato permaloheň, to znamená Nagato je dead. Nagato je dead, tam není o čom. Kill číslo 7. Ten damage je síce taký, že 121, že človek by so 7 killmi čakal tak 250+, ale boli sme medzi šestkami a myslím si, že 7 kg je brutalita sama o sebe. Minútka dokonca, tak to zrýchlime, pretože týmto ono to týmto reálne končí. Tu sa už neudeje nič, na to Kagumi už nedočiahneme a naša Kaga možno ju ešte akože stihne zabiť za tých pár sekúnd na konci hry, nedá sa to bohužiaľ prepnúť, takže... Neviem, či prežila tá Kaga alebo nie, ale nemala by asi. Uvidíme 5 sekúnd, 4, 3, 2, 1, ukáž. 2, 1, ND. Tak prežila v tom prípade. Asi ju to nestihlo zabiť, dobiť ani nič, jej ublížiť. Každopádne, taká fajná Akizuki, ne? Taká akože presne, ak má byť nadelá. Sem tam nejaké to torpedko, kámo, 7 kg v šestkách, ja si myslím, že úplne, že povinnosť doslova, neskutočne krásny výsledok. Tie base XP sú bohužiaľ také, že človek sa fakt chvíľku nad tým zastaví, že kámo, akože ale 7 kg není málo, však strela dedečka, však povraždili ich tam, pozri sa, akože je to pravda, na druhej strane, ako bolo osmička v šestkách, no to je také akože... Že nie vždy je to proste ako odmenené strávne úplne. Po takomto výsledku by človek čakal teda aspoň 2,5 tisíca base expov, ale tak bohužiaľ, tak Wargaming dáva teraz takéto XP, keď chcete XP chotierať ponorky, tam vám to dá zadarmo doslova. Takže ja musím Jacky mu teda poďakovať už zase Alfie, ho som spomínal, ty vole, ten Alfie mi dneska po tej Yamagiri normálne z hlavy nevypadne, týždeň ešte sa mi bude o Alfie snívať. No nič, Jacky, takto priateľu. 7 kilečkov, 7 kúskov je fantastická hra, takže gratulka fakt k takémuto výsledku. Spojenec Kraken hovorí za to, že si poťahal si pekne a krásne. Myslím, že tam nebolo veľmi čo vytknúť, aby som možno jediný bude maličkosť, tam bola tuším tie torpeda, že na to Renovna, keď si ho tam dlho ustreľoval, že tam už by tie torpeda hneď z úvodu išli. Každopádne posražil si torpeda ku koncu a tam tá lietadlovka ti úplne super asistovala pri tých dvoch bitevkách, čo vám to kepovali a výborne si sa tam vrátil brániť, takže absolútne super, super, tak to nejako vyzerá fakt dobre zahraná Akizuki, fakt, úplne, akože tu nemám ani čo, normálne spokojný som, teraz som taký, že asi si dám tú krem rolu. No dobre, tak toľko Jacky a Akizuki, díky aj za pozornosť tohto videjka a my ideme dnes na ďalšie, jup, Jacky, díky moc za poslanie replayu, ahoj.